Netreba. Idete. Čaute, Team Red Crew, kvalifikácia na Battle of Brno, Winter Edition. A dám sa tu aj ja. Seba. Činka. 20 činka. 5. 15. 15. A 20. 20, máme. To isté. Peťka. A žltá, tá je rovnaká. Veslo. Nula. Nula. Thank you.
Thank you.
Tomáša, Tomáš dám si robusty a zamysl arabiky. A kým sa vrátime z prosy, nech sú na stole iba tie najlepšie z ruka. Asi raz neprekvapí, prečo je Fresh Corner karáta halálna. Vychutnajte si už čerstvú a za starostlivo do vybraných zrn. Kúpte si teraz 5 káv a 6 máte iba za 5 centov. Navyše, kde ste mu Fresh Corner maslov nafte, súťažíte až 200 palivových kerek, hodnote 200 eur. Fresh Corner. Pozrieš? Extra.
10, 5, 4, 3, 2, 1, stop. Dobrá.